objavte rozkošnú chalúbku. Pred 30 rokmi ma požiadala tá bývalá majiteľka, či by jej niečo nemohlo spraviť, ale to padalo na hlavu. Ukrytú ďaleko od civilizácie. Ja som hrozne ráda, že on to tady začal opravovať, pretože ja som spočítala, že tady zmizelo 15 domov. Na chalúpe. V nedeľu o 16:45 na Jojke.